Zajtra idem na pohovor do zabehnutej košickej firmy. To je super. Určite ťa zoberú. Uvidíme. Čo sa tak tváriš? Lebo môj frajer je idiot. Počkaj. Mikita s tým nesúhlasí? Neviem. Neviem. Chcela som sa s ním o tom porozprávať, lenže on radšej počíta s ňaňkom. Počíta? Počkaj, akože radšej by žil so ženom ako s tým. Nie. Že, akože počíta. Chápeš? Ako Mikita. Mi určite klame. Ale prosím ťa, Mikita nevie klamať. Možno naozaj iba niečo... Počíta? Počíta? Veď Mikita nevie ani malú násobilku. To sú samé výhovorky. Všetko je dôležitejšie ako ja. Neblázni, veď on je z teba úplne hotový. Ale nespráva sa tak. Ja som mu povedala, že je to súrne a on nezaujem. Tak možno ho otec nechcel pustiť. Kašľa na mňa a ja budem kašľať na ňo. Lydia, nepreháňaj. Tu ide o moju budúcnosť. A on počíta. Ale nechceš sa s ním rozísť. Možno aj chcem. Čo? Ano, keď on nepočíta so mnou, ani ja nebudem počítať s ním. No v Košiciach bude väčší výber.